Vítajte všetci VMM Show. Na svojom mieste je LP, orchestra, na obvyklých miestach naše cenné obecenstvo. Treba len dúfať, že aj naše početné diváctvo pri televízoroch doma už zaujalo svoje pozície. No, veď my to nakoniec budeme starostlivo priebežne kontrolovať. Máme na to človeka, máme na to páky. Tú najťažšiu úlohu udržiavať stály kontakt s našimi divákmi pri počítačoch si opäť zobral za svoju Peter Pišťanek. Dnes je celkové zaujímavý deň, Peter. Počkajte, čo tam dnes máme? Ja by som ešte mohol možno okrem vás aj ďalší nábytok predstaviť. Tento asi poznáte už. Tiež neostane dlho neobsadený a tiež v ňom nebude sedieť len tak hocikto. Hneď ten prvý host to bude bomba. Toho druhého, keď už o munícii hovoríme, toho by som nazval skôr pyrotechnikom. No a hviezda na záver, to už asi nemusím nejak zdôrazňovať. Potom ešte máme jedno miesto na sedenie, dokonca s podperou. No ale zatiaľ, ako si... Skrátka... to budem sedieť ja. Bože, to je, ja som pako, viete, pozerám na to, rozmýšľam, že čo to tu a to, no tak to je trapas. Ale je to zároveň také milé, nie? Že človek tak už normálne, no nie, mám toho veľa, naozaj. Mal by som niečo vysadiť, asi nebudem vysávať doma, alebo neviem už, no. Toto je môj obľúbený kameraman Tibor Donoval, hovorca našich kameramanov, by som povedal. Dlho tlieskať to nie je, lebo on potom sa veľmi ukláňa a na tej kamere to vidno, jak skáče ten obraz, viete, to by som nerobil. Ja by som mal samozrejme menovať najmä Jožka Hardoša, nášho hlavného kameramana, ale ja poviem pravdu, čo som minule zistil, pred týždňom. To je hlavný kameraman, on tu vôbec nemá nejakú kameru, chápete? A mal by mať, nie? Hlavnú, najväčšiu. Nemá. Tak to už u nás chodí. Takže ja možno budem aj časom iniciovať nejaké štúdiové referendum, aby tu ako bol náčelník Tibor. Ale čo, keď u nás každé referendum neplatné? Ja si myslím, že by bolo treba vypísať referendum s otázkou, či netreba zrušiť všetky referenda. Ale zase nikto nepríde, však chce. No, napríklad už o pár dní budú všetci na hokej. Pozor, už pozajtra to vypukne. Peter, to by ma zaujímalo, akého druhu ste vy fanúšik? Ja som fanúšikom hudby, ja hokeju veľmi neublížim. No počkajte, na tom hokej aj hrajú občas, no aj hudba je tam. Tak to si všímajte, sete, kto je to, ten mantinel, to vám povedia. No to viem, to je nejaký hráč, ktorého stále spomínajú. Stále, áno. A narážajú na ňo hráčov stále. Ja keď som hrával na Rybníku hokej, tak tam žiadne mantinely neboli, tam bol len breh. Iní hráči tam boli, áno. No nie, ja som, vy ste taký miernejší. Ja už dochádzam do vášho štádia teraz, ale ja keď som bol mladší, čipernejší, tak ja som bol dosť nebezpečný fanúšik. Aj takto pri televízore, pri rádii, vraždenie naokolo sa nesmelo sedieť. Keď sme hrali s Rusmi, bože. No teraz už nemáme Rusov, máme Čechov zase, no. Ale pozor, aj inak isté. Významný bude ten deň pozajtra. Vôbec tento týždeň je taký slávny, zaujímavý. Jednak 24. to je pozajtra však. Áno, to bude mať narodení moja ségra, tiež ustarená. Potom čo? Celá Bratislava bude oslavovať. 24. to je taká tradícia. Sa vždy v Bratislave 24. volil Richtár. Takže kvôli tomu. No, som zvedavý, či ten súčasný odstúpi, keď sa má zachovať tradícia. Ale hlavne, vážení, v Bruseli máme svoj deň. V sobotu. Pozajtra. Tam, neviem, či o tom viete, tam je taká známa, pomerne známa soška cikajúceho chlapčeka. A tá bude mať v sobotu oblečený slovenský, konkrétne detvianský kroj. To je tam taký folklór, viete? On je väčšinou nahý, ten chudáčik malý. Ale tak 30 raz do roka mu vždy niečo navlečú, maškaru z neho robia. No. A pozajtra z neho bude proste 70 cm hrdý, močiaci Slováčik.
fakticky. Aby ste vedeli, skrátka, to je taká legenda. No, možno, že to vzniklo len ako dekorácia, ten chlapček, ale hovorí sa, jedna z tých legend, údajne, už keď to viem, už to poviem, nie? Málo toho viem, že to bol naozaj chlapček hrdina. A keď v 12. či 13. storočí Francúzi obliehali mesto, tak nanosili tam k hradbám mesta, tí zlí Francúzi, strašné hromady výbušnín. A cikajúci chlapček zahásil tú rozbušku, či čo to bolo. To, a preto má tú sošku. Je to poučné. Ja si myslím, že vôbec v ozbrojených konfliktoch, keď sú teraz známe také všelijaké laserové navádzacie, ja neviem, aké zbranie, treba takýmto prírodným, inzitným spôsobom útočiť. Viete, tak ako kedysi zaspievalo, kto sú boží bojovníci a nevedeli tí križiaci, čo sa deje. A teraz do prednej línie, pekne, malých cikajúcich chlapcov, možno aj postarších pánov zo pár, ktorí tiež dosť často potrebujú zahasiť nejakú rozbušku, dymiaci granát, alebo ja neviem, mínu, šrapnel, ne? Len aby boli dosť pohotoví, rýchli, viete, lebo trošku zaváhajú a môže sa stať, že už si v živote necyknú. No, k tomu sme sa ako dostali, čo je toto za téma. Nechcete pohovoriť vy niečo teraz? Tak na túto tému nemám nič. Ne, na túto tému, no, proste na tú tému... Aký slávny týždeň žijeme. Skrátka, čo z toho, z týchto udalostí sa vám zdá také najzaujímavejšie? No ja by som povedal, že asi tie narodeniny vašej pani sestry. No, dobre, no tak druhýkrát blahoželáme. Vy si nemyslíte, že všetko aj tak prevalcuje ten hokej? Hoci niektoré sú tie udalosti také jedinečné, ale hokej je každý rok a predsa... To zase bude radosti a zlosti. Bude po tých krčmách, po domácnostiach. Bože, nie jedna manželka dostane za ucho, ani nebude prečo. Ne? Cíky, caky, cíky, cak. Hop, hop, hop. Cíky, caky. Bože, zase sme pri tom cíkaní. Nie, ale nie. Kto neskáče, nie je Slovák. Hop, hop, hop. Kto neskáče, ja už od zajtra rána, vážený, ja kade chodím, ja už neskáčem. No, viete, no ešte ma obvinia, že som nejaký Ukrajinec. Nie, treba. Treba, kto neskáče, tak treba, je to niečo síce medzi národným uvedomením a zoologickou záhradou, ale ja si myslím, že je to správne. Treba, aby si človek pripomenul svoj pôvod a na to bude príležitosti dosť. Už od soboty tohto týždňa. Tak mi napadá, že my tu mávame dosť často hosti športovcov, to nikto nemôže povedať, že nie, ale hokejistu tuším. Ešte sme tu nemali žiadného, nie? Potvrdzujete. A bolo by treba. Málo hokeja je. Čo by ste povedali, taký Šatan, alebo Bondra, Lašák, Chára, alebo ja neviem, no koho by ste ešte napríklad? Ja si myslím, že to je jedno. Nie jedno, no jedna jeho však, áno. Každom je niečo. Každom je niečo, nebudeme ich pitvať, ale to je, teraz ide o to, koho by ste navrhovali, pán kolega, napríklad, kto vám by ulahodil? Uj. No, ešte, z tých slávnych, samozrejme, z tých medailistov našich, no. No tak mohli by ste ich tu všetkých pozvať, miesto obecenstva no, niekedy. No tak ja už, no nie, tak ja chcem, aby ste aj vy ostali, že koho sa budem pýtať. Rozumiem si. No, tak kto ešte je tam? Petrovický, to sú bratia dokonca, Gáborík, Demitra. Koho som ešte vynechal? Nechce niekto povedať? Kto chce povedať? Povedzte si vy svoj typ, nech sa páči. Palfiho? Žigiho? Palfiho? No. Nech je, po vašom. Prosím produkciu, všetkých tých, čo som ja spomenul domov, hej? Zostane Žigmund Palfi. Môžete preverenú drog net. Žiaden test o ničom nevypovie. Tu to máte, nech sa páči. Asi, sladíte, poprosím. Kyslíte. Ďakujem. Viete čo, že ja som až tak neslušne rád, že vy teraz marodíte, že môžete teda byť medzi nami. No ozaj, dokedy ešte?
Tak určite to bude aspoň do polovičky júla. Júla? Doktor povedal, aby som si dal aspoň pol roka pauzu, takže budem pauzovať do júla. Viete čo, krásny hokej. Krásna hra vôbec, rýchlosť, technika, to mužné nasadenie. Už tým ramenom, čo vám porobili, to už je, už môže byť väčšia smola, keď vás puk trafí na striedačke, o oko ste mohli prísť, na, jak vás tam minule naremploval, ty Čech to bol, tuším, nie, na ten mantinel, no všetko som cítil, aj blomby, komplet. Jo, tak som si za nejaké peniaze by som to namohol. Ešte niekto nech vám túto závidí tú gážu, nech si toto popozera, nech sa to uvedomí. Koľko je takých športov, čo by mohol tento človek robiť a dobre zarobiť? Pojde sa, taký tenis, nie? Alebo F1, no to je tiež dosť nebezpečné. Golf. Kedy kto videl, aby na golfe niekoho na nosidla odnášali? No áno, niekedy sa stane, že chce vybrať z tej dierky, viete, jamky a sekne ho. No, dobre, no to hrá v predklone, aj to sa dá. Až do dôchodku, ale toto, tento hokej, vám už, Žigi, vám už o takých 10 rokov na moju dušu každá kostička v tele bude predpovedať, aké bude o týždeň počasie. Stojí vám to za to vôbec? Tak určite, ja si myslím, že to stojí za to a ja ten hokej mám rád, ja som od maličke proste ho ma hral z lásky a nikdy som nevenoval žiadnu inačiu pozornosť iba hokeju, takže no, 100% bolo iba hokej, takže... Trenčíne neboli takéto až zákroky. Tak neboli, je to určite inakší hokej, ale dá sa to zvládnuť. Keď človek chce, tak sa dá všetko zvládnuť. Viete, čo by ma zaujímalo? Že či sa dá technikou nejako predísť týmto zraneniam? Peter, vy si sa mi chválili, že tam máte taký príklad nejaký. Áno, samozrejme, to je príklad, ktorý dokazuje, že možno pán Palfi to robí zle, ten hokej. Že možno by to mal robiť lepšie, trošku inú techniku. Tuto máme... Radíme vám, viete, učte sa. Treba poradiť, áno. Mali by ste si dať poradiť. Ani jeden bodíček nechytil. A je tam. Toto by ma zaujímalo. Vy ste človek, čo je zvyknutý takmer denne na korčuli a na tom ľade. Tréning, zápas, tréning. A teraz príde takáto šlamastika a vy ste vyradení na celé týždne, na pol roka do svojej najobľúbenejšej práce. To je vaša záľuba, obľúbená činnosť. Čo vy robíte celé dni, preboha teraz? Kto mi toto spravil s tým? Však ja tu usnem. Čo vy? No, sedíte doma a prepínate ako my ostatní, alebo čo robíte? No nie, určite nie, ale keď sa mi to stalo, bolo to v januári a proste po tej operácii máme všelijaké regenerácie, ideš to ladovať, dáva si elektriku všelijakú, takže... Elektriku do vás? To robili, keď si len zločincom. Tak aj mne to dávali, ja som bol tiež zločinec. Ale nie kreslo, nie. To nie, ale proste... Je tam taký štýl, ja si myslím, že to asi robí iba jeden tím. V NHL my musíme chodiť na 7 ráno. Takže ostatní chodia tak na 9 hodinu. Toto by som nemusel proste, prestúpiť okamžite. Nemôžeme sa mi stretávať s hráčmi, ktorí hrajú. Takže medzi 7 a 9 strávim ako v kabíne a proste venujem sa iba tomu ramenu. A ste vy, prosím vás, poistení nejak proti týmto nehodám, alebo vám tí lekári vás tam stoja polovicu gáže? Tak poistení sme, ako to všetko platí NHL, takže my máme takéto problémy. Tak to sa oplatí občas, tak áno, určite, dostať že... nejakú... Platí ďalej, takže ja si myslím, že... No dobre, aby viete, aby človek neprišiel zbytočne na tie peniaze. Koľko máte momentálne u seba? Nemusíte presne tak drobné nerátať teraz. Kolo 30 000. 30 000.
Nie korun. Ja viem. Nie, pozor, aby to sa zdá taká netakná otázka. Vôbec nie, viete, čo sa pýtam. Ľudia u nás si tiež takto povedia, treba v takom, čaké typické prostredie, v slovenskej krčme. Počuj, Fero, ty poznáš ty toho hokejistu? A nie, je, fú, len hrá za tým pukom, behá. Čoveče, čo my sme boli horší? Tež sme hrali, ne? Boli sme o niečo horší? Tež sme hrali a nič. On v Amerike si užíva, Boh vyčená aj v Kanade, ako všetkého schopný. Dolár mi tapetuje tam, volá kde. Kto vie, či mu ešte tam Palfio Palace nevráťa teraz. Ne? No, a my, aby sme tu naňho robili. Katastrofa. Je pravda, Fero, očúvaj mi. Aj bola čo teda, sme aj prepili už tu, aj v kartách všeličo. Prešustrovali. Zvyšek zebral BMG, vez Boha jeho. Nalej! Viete čo, Žigi, potešte nás. Pravda vám trošku závidia aj tam za tým oceánom. Však tá závisť nie je len typická slovenská vlastnosť. Tak určite. Ja si myslím, že to je v každom biznise, či to je šport, či to je inakší biznis, ale proste ten hokej je taký už. No, chlapci, ktorí sú trošku slabší, majú trošku problémy s tým sa dostať do NHL a Európania, ako my im bereme prácu. Je to určite trošku pre nich také zvláštne, no, že príde Európa na zoberie mu prácu. Tak, máte aj odbory v mužstve? Nemáme žiadne. Nie, čo? Máme vlastne jeden, čo nás zastupuje na NHL. Lebo my tu máme jedny kompletne, a to by sme nám tam mohli poslať. To by nám sa uľavilo veľa. Keby ste náhodou... Necháme si svoje radšej. Ozaj, a čo diváci na internete? Tiež závidia alebo skôr nadržajú? Prišlo veľa otázok, všetky teda nadržajú, ale rád by som niektoré prečítal. Napríklad Stanislav B. sa pýta, chcel by som sa ho spýtať, ako pána Palfio, na to, či keď sa po prvej neúspešnej sezóne, tuším rok 1993, vracal zo štátov späť do Trenčína, myslel, že sa ešte niekedy do NHL vráti. Ťažká otázka. No, ľahká. No? Tak určite Amerika je číslo jedna, pre mňa vždy bola, takže ako, myslím ako hokejovo. Áno. Ale keď som sa vracal ten rok prvý, čo som bol nespokojný, som sa vrátil a hral som za ten Trenčín. Ja som po tej sezóne, keď som skončil v Trenčíne, som odchádzal do Fínska a som si povedal, že už sa nikdy nevrátim do Ameriky, lebo ako sa tam správajú k hráčmi, ako k hráčom, tak je to trošku také mimo. My sme neboli nikdy zvyknutí, aby sa takto správali, že sa o teba nestarajú, proste dajú ti pár dolárov, postarajú sa o byt a také veci, takže... Hrozné, no to by som... Ale... To aj tu mi ide na nervy niekedy. Ale ako som to prekúsol, som si povedal, som mladý chalán, treba to skúsiť a... Proste som sa tam... Nenechať sa odradiť. Určite, že to... To je to. To je jasné. Vy vôbec stínete, keď sa sem tam vrátite, sem medzi nás, na rodnú hrudu, zistiť vôbec, ako ide život ďalej, čo tu máme nové... No, že prezidenta máme nového, viete o tom? To viem. Či to náhodou... To viem. Viete, tie zmeny takto tým svojim šibovaním nezapričinujete. Viete, že Miloš Kopecký mal raz taký jeden zaujímavý výrok, že on to zapríčinuje, takéto spoločensko-politické pohyby. On bol viackrát ženatý a hovoril raz, ja si takhle se řídil vedle sebe tí svý svatební fotky a koukám, pořád na každý jsem já stejně, fešný stejně, mladý. Po každé jiná nevěsta, ale taky po každé za námi na zdi jiný prezident. A tak jsem si říkal, že se určitě pokaždé, když se jdu ženit, všichni prezidenti třesou. Takže... Treba len veriť, aby ste nezaložili vy takúto tradíciu tu. My samozrejme všetky tie pohyby skôr registrujeme, my sme tu na to určení. A komentujeme to. Skúste si pozrieť s nami, ak vás to neunaví, jeden taký ďalší diel nášho ozvučovaného seriálu. To myslím vždy zo správ, tento raz zo včerajších správ zachováme.
a ozvučíme to podľa seba. Vhodnejšie si ja myslím. Po nečakanom úspechu pred týždňom, keď sme nechali otvorný koniec, aby si zasúťažili a skúšali doplňať naši diváci, sme to urobili aj dnes. Takže sme zvedaví zase na vašu tvorbu na záver tej ukážky. Milí naši diváci, týka sa to asi viac trošku našich divákov pri internete, lebo oni môžu s nami komunikovať a poslať nám odpoveď. Výsledok čakáme na známej e-mailovej adrese mmshow@stv.sk. Pošlite, odmeníme, takí sme tu všetci dobráci. O budúcnosti Slovenska sa chystá prehovoriť Robert Fico. Najnervóznejší sú v parlamente. Vezme nás Robo na milosť. Čo bude s nami, keď starý konečne odíde? Vŕta práve v hlave Sergejovi. Zatiaľ poviem len toľko, že kým nebude vo vláde Smer, budeme mať vážne výhrady voči každej vládnucej strane. No tak voči nám asi ťažko, my tam už nikdy nebudeme. Ja už by som tak chcela vládnuť, a to ti napadlo priamo v tejto hlave, hej? Porazený otec národa tiež prispel do diskusie. Na Slovensku bude dobre, až keď mne bude dobre, a nie Ficovi. Vážení majitelia e-mailových schránok, Peter Pišťanek čaká na vaše riešenie. Aká bola posledná, ani nie dvojsekundová, tak asi sekundu a pol dlhá reakcia Roberta Fica na záver? I hneď napíšte. Ozaj, internet, e-mail, podobné technické vymoženosti, to ste toho, priateľ, ovládate, ste spriaznení? Tak určite, ja si myslím, že bez toho internetu sa už ani nedá spojiť. Ja si myslím, že ja proste sledujem tie naše noviny každý deň, takže, takže viem, čo sa deje. Mm-hmm. A je voľačo také v Amerike, na čo si ani po tých rokoch, už tuším desiatich, stále neviete zvyknúť? Tak určite je to na ten štýl života. Ja už som tam 12. rok a ten štýl trošku života je taký inakší, ako ja si vždy predstavujem, takže ja som Európan a rád tu zostanem. Hej. Sice neviem, kde budem ešte žiť, takže musím sa ešte rozhodnúť. Nechcete to zakriknúť? Nie. Dobre, sa aj mierne vyjadrujete, lebo aj Američania to pozerajú, viete, tak aby sme si ich nerozhodovali. Kto vie, či tam ešte nezložíte zlomené kosti. No, hnevá vás, že si v tej Prahe nezahráte, alebo ste aj rád, že si konečne oddychnete trochu? Ja už oddychujem dosť dlho, už to je 4. mesiac a rád by som tam bol. Je mi veľmi ľúto, že tam nemôžem byť, ale taký už je šport, taký už je život a proste musím sa teraz venovať môjmu ramenu a aby som bol 100% na svetový pohár. Viete, aby z neho bolo časom zase to rameno spravodlivosti, asi ktoré tak, tam bude dávať a ktoré, aby za vám zase fandili. Ono je to tak, náš divák, zase si ho nepohnevajte, ale skúste predsa len identifikovať, keď sa manšaftu darí, keď má medaile, tak Pálfi nie je človek, Pálfi to je boh. Ale keď sa nedarí, a to sa tiež môže stať, tak skončíme nebodaj 5. 6. Nie teraz, teraz budeme majstri. Tak to je národná tragédia. Čo vy na tieto krajnosti? Tak určite ja ako športovec, profesionál, ja si myslím, že to patrí k tomu. My vieme, akí sú diváci, hlavne na Slovensku, že keď sa nedarí, tak automaticky kričia alebo pískajú, ako sme to videli proti Švajčiarsku. No. Je to dosť zaujímavé, lebo ja si myslím, že robíme radosť tomu slovenskému hokeju, každý jeden, ktorý príde do tej slovenskej reprezentácie a snaží sa niečo. Ja si myslím, Bolo by dobre povedať, že aj keď náhodou nejaký zápas prehráme teraz do majstrovstve, že to nerobíme na schvál. Dobre? To im povedzte tým ľuďom. Určite, že to nerobíme na schvál. Každý sa snaží vyhrať. Takže kurni šopa len jeden môže za každým. To je tak divne zariadiť. Alebo dobre je to? Ale to je to pekné. Si predstavte, keby boli dvaja. To by sa viac radoval. No to sa už raz stalo. Však neviete, keď Česko-Slovensko to mohlo získať len jednu medailu. A už bolo také, že sme získali dve. Viete, keď sme sa rozdelili, boli jedni zlatí, jedni strieborní. Viete, to je výhoda zase. V rozhovore pre americkú verejnosť som sledoval na jednom internete, na jednej adrese, som si prečítal, že vy zásadne neraňajkujete. Ako vydržíte tie tréningy, však to treba? Ja zase aj ten tréning trošku tak obmedzujem, ja zase netrenujem naplno, ja si dávam vždy iba, čo potrebujem. Netrenuj takže naplno. On si tam zakorčuje, rozumiete? Možno ani hokejku nemá. Nie, v strede sezóny ako už je dosť ťažko, keď
keď máte už dosť za sebou 2-3 mesiace, tak už máte dobrú kondíciu, takže netreba veľa trénovať. No to mne nehovorte, ja som na lade bol posledne ako 14-ročný, ale a tú piruje to ešte zvládnem. Je vlastne to iný šport, pardon. Viete, čo bolo pozoruhodné ešte v tom istom rozhovore? Keď vám tam položili otázku, who is your favorite NHL player? Vaša odpoveď bola me. On sa sebe, na seba povedal, že svoj obľúbený hráč. Čo to bolo? Neskromnosť, alebo proste fakt, ktorý nemáte prečo zamlčovať? A neviem, odkiaľ to čítate, ale... Bolo ja to tam, to všetko tam bolo, áno. Ja vám to môžem vytlačiť a poslať na e-mailovú adresu, ktorá je Pálfi Zavina... No, nebudeme hovoriť. Dobre. Tak... Neviem, ja teraz si ale vážne nepamätám, či sa nepamätám. Ja vám ešte párkrát otvorím pamäť. Teraz sa vás opýtam, či by to bol dobrý vzor, ja neviem. Dobrý, samozrejme. To ešte zatiaľ nikto nepoužil. Ja to začnem používať. Ja tu mám niekoľko otázok na pána Pálfiho, ak môžem prečítať. Tak napríklad pán Oto sa pýta, že či je pravda, že si viažete korčule úplne na voľno a kde by ste hrali, keby bol ven HL na budúci rok štrajk? Tak na voľno. Neviem, ťažko hovoriť, teraz mám natesno, ale korčule je fakt na voľno, lebo aby prúdila krv, takže... Aha. A teraz máte nejaké také korčule ani nie skoro. A kde budem hrať? Určite asi budem hrať v Skalici a nebudem nikde cestovať, niekde do Švajčiarska alebo do Ruska. Ani do Bratislavy nebudete cestovať. To áno, keď budem hrať za Skalicu, tak áno. Určite, že áno. Keď treba ako zo Skalicou prísť do Slovanie, namlátiť nám to, tak čo by? Ďalšia otázka, pán Vladimír sa pýta, že chcel by som sa spýtať Žigiho, či pôjde na MS v hokeji do Česka, či už má kúpené lístky na finále Česko-Slovensko. Tak to je to zaujímavé. Ja si myslím, že netreba tak vyskakovať, ale... Keby to bolo, bol by som veľmi rád. Určite by som mal zaistené miesto, takže... Ja si myslím, že keby sme boli vo finále, že sa to nezdržíte. Uviažete si korčule na voľno a idete. Tak určite. Podľa mňa. To... Čiže vám asi netreba veľmi želať, aby sa vám nejak darilo, aby ste tam navešali do tých superových bránok, koľko sa toho zmestí. Myslím si, že už aj tú porciu tých nehôd zranení ste si vyčerpali, takže máte pokoj odteraz. Ja by som možno... V čo vám zaželal? Ja by som vám zaželal, aby sme sa stretli niekedy buď v LA, alebo v Skalici na rinku, mne je to jedno. Ja to až tak nerozoznávam. Viete, myslím, že tam v tej Skalici sú trošku vyššie domy, ale to je jedno v podstate. Hlavne, prosím vás, ešte v tom rozhovore som si prečítal, keď zase sa vás budú pýtať, že ktorá je vaša obľúbená TV show. Nespomínajte mi tam už toho Kramera a také... Ja viem, nemohli ste toto tušiť, ale... Viete už teraz svoje? Tak už viem teraz. Jež, no. Už to bude niečo iné. Žigi, už len, prosím vás pekne, mi povedzte, ktoré je to zdravé rameno, lebo toto bude chlapské veľmi teraz. Toto je zdravé. Toto je zdravé. Aha. Žigi, ďakujem vám za návštev. Ďakujem vám pekne. Dnešný deň by sme nemali zabudnúť ešte na jeden významný moment. Slovenská filharmónia ako naše prvé profesionálne slovenské hudobné teleso sa dožíva 55. narodenín. Práve asi pred hodinou doznel koncert, ktorý si však môžete vypočuť a zazrieť ešte aj zajtra. Takže my blahoželáme pri tejto príležitosti všetkým hudobníkom a samozrejme ich šéfovi, profesorovi Bielohlávkovi. A v jednej veci stále maličko zlyhávame, to priznávam. Spomezi tých 120, možno niekedy až 200 e-mailov každý štvrtok sa nájde pomerne hodne zaujímavých, naozaj, no nemožno sa im venovať. To by sme nemuseli mať, nemohli mať hostí. Ale čítame všetky, Peter i ja, a naozaj sa nám hodia, pomáhajú nám. Len tak pre zaujímavosť. Stále najviac mailov sa zaoberá problémom, čo je to za mnou za ulica. A toto tu, že viete, že skrátka, kde to je a... No, asi každý piaty.
E-mail, určite. A potom ešte aj sa zaoberajú ľudia často podozrievaním, že toto nejde naživo. No ja neviem už, ako vás ináč presvedčiť. Možno presný čas si pozrite na našich hodinách nástenných. No inak už neviem. No. Potom ešte, keď sme tu mali Reného Pavlíka aj so svojím verným štvornohým Gypsym, tak sa nás pýtali ľudia, ako si mám vycvičiť psa, aby ma poslúchal. Kto mi vycvičí psa, neviem si s ním rady a podobne. Hneď tu mám aj trefnú odpoveď Petra Pišťanka, ktorá znela takto. Netrápte zbytočne svojho psíka, dôležité je, aby nebehal hore dolu ako besný a držal sa pri vás, aby počúval na meno. Hotovo. No len on sa pýtal na 11-ročného psíka. 11-ročného psíka už nemôžno cvičiť. Ale dnes by som mu odpovedal niečo úplne iné. Áno. Pretože som objavil v internete veľmi zaujímavú vec. Takže toto naučte svojho psa. To je makér. On to normálne ovláda. Nielen, že sa vezie. Všimnite. Vyberá zákruty a aký unudený ksicht pri tom. Tibor hovorí, že prešiel na červenú, ale to sa môže asi. Psi nerozoznávajú farby, viete? Zaparkuje? Nie, pokračuje, predstavte si. Cez všetky plné čiary, no nič, no. Ale dobre ide, nejde v protismere, to sa hodnotí. Technika výborná. Ide domov? Nie. Povedal si, prečo domov? To je neuveriteľné. Toto sa naučím ja, ale neviem, že sa sprostý pes ma takto ponižuje tuto. Všimnite si. Píšu nám bežne diváci z Česka, z Ameriky, nedávno Vojto z Užhorodu, kto tu máme, Miro z nemeckého Karlsruhe. Pre zaujímavosť, najviac pozitívnych ohlasov dosial spomedzi všetkých hostí mala baletka Nina Poláková. Dobrý vkus. No, schoval som si... To je zbytočné, už tu dnes nebude, ale dobre, odovzdám. Schoval som si ešte jeden mail, dávnejší, ale dnes sa hodí. Pán Markovič, mali ste niekedy skúsenosť s drogami? Budem rád, ak sa k tomu vyjadríte. Ďakujem, Ivko. Ivko môj, ja som v tomto nesmierne zaostalý človek. Ja nikdy som nefajčil, opitý som bol raz. Ale to možno aj treba, aby človek vedel, nie? Ďalej sa zariadiť. Ale... Čo sa týka omamných látok, tak stík za mojej drievnej mladosti bol na trhu len čistič kvrn čikuli. A to ešte sme nevedeli, že to je omamná látka a nikto nám neporadil, že to treba čuchať. Chápete? Lenže netreba na to asi žiadne drogy, pretože ja si myslím, že každý z nás je svojím spôsobom nejak závislý. Napríklad Peter. Peter Lipa! Haló, haló. Objavíte vy v sebe nejakú závislosť? Konkrétna otázka. Vydržíte týždeň bez hrania? Vydržím, ale je to veľmi ťažké. Ťažké? Možno ani nie, že bez hrania, ale musí byť niekde nejaká hudba alebo niečo som si udiel. Závislosť. Závislosť. Je to liečiteľné? Je to tak. No. Chlapci, liečiť treba. Možno Pálovi sa stáva, že keď si denne, hoci kam do hoci čoho nefúkne, je stratený. Ja neviem. Pardon. No nie, aspoň jazdite rýchlo, aby ste policajtom mohli... Ja to nemám rád, viete, oni ma zastavujú, fúkajú, no tak neviem, to je také hlúpe, ja naozaj nepijem už teraz, ale zase, aby som im povedal, vy mne môžete fúkať, to sa tiež nehodí. To je neriešiteľná situácia. Viete čo, mňa by zaujímalo, kto z vás ešte treba strpí na nejakú závislosť. Poznám človeka, ktorý tvrdí, že každý je svojím spôsobom nejak závislý. Padáte vy u seba nejakú závislosť napríklad? Nie. Nemáte nejakú? Vyvediem vás z omylu, neboj sa, nebejte. A keď nie je z omylu, tak z miestnosti. Na čokoláde. Na čokoláde, vidíte to? Toto je úprimnosť. To sa učite. Už teraz povedať na čokoládu, že to neoriginálne. Viete to? A ja vás presvedčím o tom, že každá závislosť je svojím spôsobom aj zaujímavá, ale hlavne dá sa s ňou vyrovnať. Presvedčí nás o tom primár sanatória na odvykaciu liečbu.
pán doktor Ivan Novotný. Naozaj ten vlastný príklad je asi najdôležitejší, o tom nás presvedča pán doktor už len tým, že 22 rokov údajne nefajčí, hoci predtým bol, tak som sa dopočul, tuhý fajčiar. Taký Turek, alebo dvaja Turci. Dvaja Turci, to znamená aj káva, hej? No aj káva. Áno, aj to sa káva. Hovorí. Vieš, no ja nemusím fajčiť, ale ku káve musím. Skrátka, no. Dobre. Vraj ani alkohol nepijete. No my máme také kategórie, že niekto abstinuje alkohol, niekto abstinuje cigarety. A ten, kto abstinuje cigarety, alkohol a kávu, to je slobodný pán. Áno. Takže máme kategórie slobodných pánov a ešte tých, čo sa usilujú. Aha, slobodný. A keby bol hneď trikrát ženatý, hej? To není problém. No počúvajte, ale pán doktor, vy nepijete, dokonca aj čaj som núka, ani ten nechce. Rozumiete? Cucnite si aspoň citrónom, kockovi cukor si. No lebo vyzerá to tak, že Boh vie, že či to je čaj. Je. Nie, je normálne. Žigy si chlipol, odišiel po svojich. Viete čo, no tak sám hovoríte, že v podstate každý z nás je istým spôsobom do určitej miery závislý. Tak čo a za závislo zostala vám potom? Teda toto je taká vždycky otázka, každý mi to položí, no? Že teda čo? No tak musí byť, vy ste autorom toho výroku, tak no, teraz povedz. Hľadám aj ja, že vlastne čo by to mohlo byť. No nájdite, no, čo ste menej cenný? Tam je taký, no tak neviem, že či som menej cenný, lebo niektorí považujú to, keď nepijem, že som menej cenný, takže viete, ten pohľad je rôzny, ale keď si vezmem seba, tak možno, že tak nejako by som potreboval pomôcť, aby som nemusel robiť 14, 15, 16 hodín denne. Aj domov si nosíte? Domov si nemám koho nosiť. Nie, robotu. No však ja nemôžem. Ja vlastne vy máte živých ľudí tam. Ja som myslel, že to nie je len papierovanie. Nie. Aha. Ale že by ste občas nejako zaujímavý pacient, to si zoberiem domov. Nie. Nie. Skôr idem k nemu domov, keď ma volá, že nemôže ísť ku mne. Mm-hmm. Nie, že by ho nepustili, ale proste príroda ho nejak tlačí. Ja sa predsa len zaujímam, stretnutie s ľuďmi, ja to veľmi sploštím, nadrogovanými, s alkoholikmi, to nemusí byť vždy idylické. Bolo už aj nebezpečno? Nebezpečno si myslím, že nebolo. Zatiaľ som našiel vždy pacientov, ktorí spolupracovali, ktorí nakoniec aj ocenili tú svoju zmenu. Lebo no dobré, ale tie začiatky, kvalita, viete? Tie začiatky sú také zaujímavé, že niekedy sa ľudia bránia a niekedy stane sa, že vyžadujú veci, ktoré človek nie je schopný splniť. Takže musí manevrovať všeliako, aby ho získal na spoluprácu. Často sa hovorí o ľuďoch tých nešťastných, drogovo závislých. Raz sú to tvrdé drogy, potom problematická marihuana, alkohol. Nikdy však tejto súvislosti nepočujem o tom, že by sa hodnotila závislosť od tabaku. Čo je podľa mňa evidentne návyková droga. Prečo je to tak? Však to je, už len preto sa čuší, alebo sa to toleruje, že štát na tom zarába. Len preto, že teda tí ľudia, tí fajčiari a ľudia okolo nich zomierajú trošku dlhšie ako tí ostatní narkomani. Aj toto no nie je dlhšie, že zomierajú, ale neskôr. Neskôr, no. Tak o nejaký ten chlp neskôr. No. O rok a pol možno. Takže to predsa len sa tá droga viac oplatí ako tie ostatné, keď už človek takto kalkuluje. Ale fakt jeden, že sa to považuje za jednu z najťažších závislostí. Cigarety. No je to, a liečite to? Viete to aj to liečiť? No vieme to liečiť a máme úspešných nefajčiarov, ktorí si tak nejako odvykli od tej drogy. A to tiež patrí do toho nášho balíku, toho slobodného pána.
Áno, už ste hovorili. Ono, odporúčajú sa nejaké... Vôbec sú predstaviteľné... No, možno by som sa pýtal, či sú predstaviteľné kroky radikálnejšie, ale ja tu mám jeden taký dôkaz. Asi sa to dá. Pred pár týždňami sa stalo Írsko prvou krajinou na svete, ktorá úplne vylúčila fajčenie z verejného života. Fajčiť sa môže iba v hotelových izbách a vo väzení, tak si vyberte, ak teda sa nechcete zbaviť, že kde strávite zvyšok života. Dokonca ani doma si nemôžete zapáliť, keď máte na návštevu inštalatéra, ktorého by ste týmto ohrozovali. Je to riešenie, myslíte? Osobne si myslím, že to nie je riešenie, že to je snaha o riešenie. Po tejto stránke by že som to... Že si to ten štát, prepáčte, môže dovoliť? No, ja si myslím... Z ekonomickej stránky je to veľký otáznik, lebo keď si vezmeme, že čo by potom vláda zvyšovala, aké ceny? Dá sa povedať, že keby sa u nás zakázal tabak a alkohol, museli by byť podstatne vyššie dane? No, myslím si, že asi áno, že by zase alkohol išiel hore. No tak s prohibíciou máme svoje skúsenosti, aspoň teda s filmov a tak. Často počujem, že takého alkoholika alebo fajčera vlastne nikdy nemôžno považovať za totálne vyliečené, že sú to vždy len abstinujúci, kratšie alebo dlhšie abstinujúci fajčer alebo alkoholici. Je to tak? Je, žiaľ Bohu je. A práve tá zmena kvality toho človeka, tá dáva šancu na objavy v živote a na nové hodnoty. V vašom sanatóriu, ktorého názov samozrejme prezrádzať nebudeme, jedine ak e-mailom, keby bol eminentný záujem liečiť ambulantne, samozrejme, že máte aj hospitalizačnú časť, poskytujete aj telefonické poradenstvo, ale nielen to. Súčasťou liečby, mám tu prospekt, sú napríklad víkendové terénne terapie, tých už bolo podľa mojich informácií vyše 50. A už 22 rokov sa každoročne, prosím, 2 týždne také dodačo deje na Muránskej planine. Tibor už zameral svoj cieľ. Toto je pán primár Novotný. A toto sa deje všade okolo pri ohníku pod vysokou sieťou. Obraciam opatrne. Pozrite sa. To sú všetko ľudia, ktorí sú vašimi alebo bývalými, alebo terajšími pacientmi? Áno. Áno? Pomáha to, evidentne to pomáha členiť sa do normálneho života. Evidentne to pomáha a dokonca to pomáha, lebo my vždycky ideme na Muráň aj s pacientami v aktívnej liečbe. No musí sa vám to asi osvedčiť, keď to toľko už opakujete. Je tam minimálne recidív. A to je veľmi vzácne. Veľmi by ma zaujímalo, Peter, aký je záujem o pána doktora v porovnaní s hokejom, že či sme prebudili aj túto záujem? Je tu samozrejme záujem. Napríklad, nie je to ani tak otázka, nenazval by som to otázka, pán Filip hovorí pánovi doktorovi, že pýta sa, či je možné, že je pán doktor závislý na odriekaní návykových vecí. To je zaujímavá otázka. Ja dosť komunikujem s médiami. Túto otázku som v živote nedostal. No preto my tu máme takýchto divákov. Tu nemáte hociaké obecenstvo. Takže, vy ste závislí na tom, že furt musíte niekomu niečo vytlcť z hlavy. Niečo u každého zmení. Môžem mať pravdu ten divák. Mm-hmm. Že má človek nejakú radosť z toho, že si... Že druhým bere radosť. Áno. Ešte mi tak napadá jedna otázočka. Sú medzi vašimi klientmi trebárs aj známi ľudia, umelci, športovci, politici? No, žiaľ Bohu, ani tieto kategórie závislosť neobchádza. Mm-hmm. Aj tým treba zobrať tú radosť. Mm-hmm. A keby to bolo len pri radosti, lenže tá radosť je potom často už... zmiešaná s nešťastím. Ja si myslím, že už tá druhá fáza toho drogovania alebo alkoholizmu už je tragédiou, no, takže tam vždycky je nad čím sa zamyslieť. Mm-hmm. Fakt je jeden, že keby som to tak zrátal, tak rozhodne mám na také stredne malé alebo stredné divadlo a na také aj povedzme 2-3 polikliniky. Fakt?
Takže táto, jedno je ale taký, na tom krásne. Politici tiež? Hej? Politici tiež. Hej? Bola by taká možno... Pred prezidentskými voľbami žiadne z nich sa nezastavil. Len tam je zaujímavé, že tie strany sa tak nejako miešajú, že to by bola guláš partia. Hej, tam sa nediferenciujú. Ale vláda by sa z toho poskladala nejaká. No chvála Bohu, pani, nás sa to netýka. Neviem, no muzikanti to musíme dohodnúť. Že či to nie je príliš na veľká závislosť každý týždeň minimálne tu vyhrávať, ale chvála Bohu. Verím, že zo pár zaujímavých a užitočných odpovedí sme dnes vašim prostredníctvom dali aj našim divákom pozor na závislosti. Nie, nie, ten pohár je vínka, to ešte dorastie. To jeden deň, nie, to sa môže. Ak nie, 12. Dobre? Na zdravíčko. Vám, pán doktor, veľa síl a energie želám. O úspechy to už sa postaráte sami, sám to už asi ide úplne automaticky. Pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Pozdravím aj vašich všetkých. Odľahčiť by to chcelo na záver. V takýchto chvíľach mi vždy zvykne výdatne a spoľahlivo vypomôcť kamarát, ktorého vítam zásadne za každým po nemecky. Karle, setzen Sie sich. Nechce čaj. Ani cukor jeden, kocku. Ne, ja sladký nemusím a čaj jenom před smrtí těsně, takže jenom párkrát za život. Citroník, zabalíme ti, keď chceš. No, tak to vyzerá, veď. Potom sa na to vrhne po vysielaní, to prezradím. Peter Pišenek a zje aj 3 mesiačiky, hoci kedy. Je to sladká odmena po každom programe. Sladká odmena, kyslý citra, no zvláštne. Kájo, vítaj teda v MM Show. Cíť sa tu dobre. Dobre si to tu popozeraj. Dobre sa uvelep tu, lebo jednak tu dlho nebudeš a jednak doma také nemáte. No. Tým si myslel, ako, že už mám před tou smrtí teda. Ne. Všeličo sa tu práve o teba dozvedáme. Vieš, my máme aj na teba slovenské titulky tu. Titulky pôjdu. Abych tomu nerozumiel. No. Hlavne, že naši ľudia rozumejú a tebe rozumejú všetci. Predsa len doplním, čo v tomto titulku napríklad nie je. Karel Zich nefajčí, pije len biele víno. To vraj spevákom robí dobre, som počul. Teba? Ja nemôžu mluviť za iný, ale mne to dělá dobře, ale až po zpívání. Po? Jo. Ja sám ináč spívam na kafe. Ty ideš na kafe, no, normálne? No, ja spívam na kafe. Bože, jako parní lokomotiva je na uhlí, tak ja som na kafe. Mm-hmm. To je zaujímavé. A ty si dáš kávu a spievaš vínečko bíle. To je blbosť, ne? No ja neviem. Čo tu mám ďalej? Obľúbená farba modrá. Ty si naozaj myslíš, že modrá je dobrá? Jo. My s tým máme iné skúsenosti, ale kdyby no, si nič. Měl na sobě něco modrýho. No, ja. Ďalej, pochádza z chudobnej rodiny. No tak, čo už je to tak. To súhlas. Pardon? Z hudobnej rodiny. Nie, už musím tie okuliare častejšie používať. Roku 1965, taká kuriozitka, to je znamená, ako 16-ročný je Karel Zich ocenený titulom najlepší športovec z Prahy 10. Čo si to bol? Kulturista? Alebo čo? Ne, no to jsem měl takového snaživýho kantora na střední škole a ten... Ten tě týral? Ne, ten mě netýral, já jsem byl asi všestnaradným sportovcem a on nějak si zapisoval ty výsledky
A tehdy někde v novinách byla nějaká anketa, on to tam poslal a nenašli se náhodou toho času zrovna horší a nenašli se asi takhle horliví kantoři, tak jsem to náhodou vyhrál. A to jsou právě informace z internetu. Já už se toho úplně obávám, že se to stane jakou konzervou a že o mě už nikdy nic nebude vědět, jenom to, co je v téhle konzervě. Ne, pardon, je tam, že aj trochu zpěvá, že tam. Je to tam, to tu mám takisto, ale to radši nehovorím, tak to většina lidí vě. Niektorí pozerajú, ako muzikanti o tebe nepočuli, nevadí, pozri sa. To sú tie šťastní lidi. No, preto tu... Peter, prosím vás, je tu opäť vaša veľká chvíľa, chcem pripomenúť. Dúfam, že ste už bystrým okom posúdili, kto z našich divákov poslal najzaujímavejšiu odpoveď na doplnenie televízneho spravodajského šotu, aby sme ten náš dubbing z úvodu konečne skompletizovali. Máte nejaký tip? Mám. Vás? Bolo to veľmi ťažké, pretože tu sú dve skvelé odpovede, ale bohužiaľ súťaž je taká, že naozaj môžeme vybrať iba jednu. Takže dáte mi to na listočku? Áno, samozrejme. Je to vyslovene krátka odpoveď, ktorá sa tam hodí však? Áno, práve že krátka. Áno, výborne. Dobre, splníme aj to, čo sme slúbili, že to bude s odmenou. Samozrejme, odo mňa to nečakajte, Kajozik sa postaral. Prosím ťa, čo to bude? No, ja som, aby to vypadalo takhle, tak to ukázat, to je hloupý. Ne, ale vecný dar, to je vecný dar, ale má Tibor, to svůj původ. Já jezdím po světě a všude sbírám kamínky. A sbírám je pro štěstí a já vím, že to je možná takový banální, ale tenhle ten kamínek je z krásného prostředí, ten je z Velikonočního ostrova. Pozri, a tenhle z Velikonočního lávovej. Z Rapanui. A Rapanui, ano. A já není úplně jediný, takže já nicméně je to pro mě taková celkem hezká vzpomínka, takže věřte, že to pro mě určitou cenu má. Přivezl jsem si to pro štěstí a tady píšu, že by to mohlo přinést štěstí i tomu, který mu to tady věnuju. Aby to nevypadalo úplně jako hloupě, tak jsem teď se zmuchlal teda, ale tady mu podepíšu ještě tenhle ten plakát. Podpíš prosím tě naživo. A komu ale? Aspoň nějaký nickname. Tam je to všechno. Tady to máš, ale ty nemáš brýle zase. Michal sa volá, tuším. Michal. Michal. Michalovi. Michalovi. Jo, takže Michale. Ďakujem ti, Kájo. Takže pozor, takto bude teraz vyzerať úplné znenie toho, čo ste také nekompletné videli v úvode. Poenta v závere je dielom Michalovým, ktorého prosíme samozrejme okamžite poslanie poštovej adresy, inak si to nechá. Rozumiete? Takže stane sa majiteľom kamienka a tohto krásneho plagátu Karla Zicha, ktorého plagátu nie je jediný, pretože z toho druhého väčšieho vidíme, že sa ty chystáš človeč od 1. mája na turné po Slovensku. Ja si myslím, že si ťa tam vyšpízujem ešte. No, chystám sa a môžu říct, že sa na to moc teším, pretože když som mluvil o tom sportovci, tak ja som teďko momentálne kvôli sportu byl i ve špitálu. Aha. No, tam som videl, taky... Vieš čo, tam je vzadu Žigi Pálfi, vymeňte si diagnozy. No, byl tam i Jaromír Jágr, ale fakt je, že já jsem rád, že mě ze špitálu pustil, abych právě na to turné mohl, takže se na to vynikajúco. Takže prosím vás, vážené diváctvo, prosím si záznam, tento raz bude kompletný. O budúcnosti Slovenska se chystá prehovoriť Robert Fico. Najnervoznejší sú v parlamente. Vezme nás Robo na milosť. Čo bude s nami, keď starý konečne odíde? Vŕta práve v hlave Sergejovi. Zatiaľ poviem len toľko, že kým nebude vo vláde Smer, budeme mať vážne výhrady voči každej vládnúcej strane. No, voči nám asi ťažko, my tam už nikdy nebudeme. Ja už by som tak chcela vládnuť, a to ti napadlo priamo v tejto hlave, hej. Porazený otec národa tiež prispel do diskusie. Na Slovensku bude dobre, až keď mne bude dobre a ne Ficovi. Tebe už bolo. No a poznámky mi, moje poznámky, neomylné poznámky mi hovoria, že je tu záver. Vidíte, to som len žartoval o tých okuliároch. Normálne to tu vidím voľným okom celé. Kájo, čo, nezaspievaš? Jo.
Jo. No, ono totiž, prosím vás, je vždy takým znamením, že keď má Kajo Zich v ruke gitaru, že sa to skončí veľmi príjemne. Uveď sa, prosím ťa, predveď, no a to hodnotenie už nechaj na našu žiri. No, ja som přemýšlel, jakou píseň bych na závěr dal. Môžem tu byť, ako divák. Možná, že očekáváte nejaký populární hit. Já bych vám řekl, že vám zahraju skutečně hit prověřený staletími. A je to vlastně písnička, která pochází z pomezí mezi dneska Českou republikou a Slovenskou. To je krásné místo, které milovala už moje babička, byť pocházela ze západních Čech. A to je místo, které se zove Moravské Slovácko. A to je bezvadný, že je to takový to pomezí, kde vlastně se prolínají tyhle ty kultury. A myslím, že i když nás jakýkoliv papaláši můžou rozdělit, tak ta kultura je nerozdělitelná. A já si to na vás dokonce vyzkouším, protože já mám tu písničku strašně rád a on ji vždycky předzpívám kousek a pak se to opakuje. To znamená co? Že tady nebudete sedět jako pecky, ale potvrdíte mi, že ta kultura je nedělitelná, je ta písnička, že je srozumitelná i nám, i vám, protože je vlastně naše dohromady. Já už vstávám, čo som pecka? Je štupská veža, ta je vysoká, pojďte, tak mě štupská veža, ta je vysoká, preletěla cez ňu, preletěla Husa divoká, pojďte. Preletěla cez ňu, preletěla cez ňu, husa divoká. Bez vyjaníčku, bez vyflinti, bez vyjaníčku. Bez vyflintičku. Bez vyflintičku. Zamer na tu bežu. Zamer na tu bežu. A zastrel husičku. Zamer na tu bežu, a zamer na tu bežu. Zastrel husičku, na čo nám je? A zastrel husičku. To se nesmělo zpívat za husáka. No. A poslední sloku, jo. Nebyla to hus, byli husáta. Asi pamätám. Nebyla to hus, byli husáta. Zbohom ostávajte, dobrá sa to moje dešvárne devčata. Zbohom ostávajte, a dobré sa tu majte, švárne devčata. Jenom na posledě a na nejkrásněji. Pohlasávajte a dobré satujte, švárné děvčata. Aj chláni, ahoj, díky. Díky moje, děkuji. To je vlastne celé, a ženy, celá hodina, samozrejme to bude aj o týždeň, uvidíte tú bombu hneď na úvod, pochopiteľne ako, a športovcov, o akých ste na Slovensku ešte netušili doteraz. No,
samozrejme, že nejaká špecialitka okrem toho. Vďaka dnes patrí všetkým vám, i vám, Kajovi Zichovi, pochopiteľne. Tým ostatným hostom som sa už tuším aj poďakoval. No, už samozrejme sa za vami kvalifikovane rozlúči LP Orchestra.